No, ship logs. Oh, right. Hey, is that... Zdravím vás, stavitelia, vítajte v 31. epizóde toho našho času v Sandroku. Pokračuje veľká výprava, ktorú zorganizovala naša starostka Trudy. Máme útočnú pušku, sme tu pripravení, poďme teda na to. Poďme sa pozrieť, čo tu nájdeme. Naozaj, neviem, kde je ten náš chlapík Zik. Ten si tam oddychuje, čo? OK, Hercules, daj... Ow. To je nepríjemné. Maintain bod, nejaký údržbársky bod, OK. Máme tu nejakú muníciu. Z druhej strany. Aha, takže sem sa musíme dostať, dobre. Počul som nejaké mňaučanie? Hej, nejaké mňaučanie som počul. Oh, takže hľadáme kartu, okej. Tam je rebrík, takže vyriešená otázka. To by sme mali vyriešiť okamžite. Aha, rebríček zničený. Okej, obranná väža zničená, paráda. Celému výskumnému týmu. Ktokoľvek sa pokryl s modrou algeou a vyhlásil sa za člena skupiny modrého chlapíka, prosím, nahláste to doktorovi. Nahláste sa doktorovi Rekavi na vypočúvanie. Máme výskumné dáta, vieme, kto ste. Slúbil, že bude milý doktor. Takže niekto sa hral s výskumom, paráda. Typickí vedci. Tu niečo bolo. Hej, blížime sa k tomu mňaučaniu, alebo čo to je? Čo to je? Akože nájdeme tu nejakého príslušníka tej Giggly spoločnosti? Poď ku mne, zlatko. Dva opály a 1000 golov, to sa vždy hodí. Pani starostka, prečo ste sem padli aj vy? Akože nemusíte ísť za mňou do každej diery. Okej, niekde na poschodí je ďalšia truhla. Dobre. Tam nemôžeme ísť, takže logicky nám zostáva... Máme rebrík. Toto je len prepojené, okej, tak sa pozrieme, čo je teda tady. Jaj, to sú tí Starbiovia, okej. Môžete sa pozrieť na tieto logy? Well, in a certain sense, you could say they were logs before they became books. No, ship logs. Oh, right. What was this ship used for? Let's see. No idea where this is, but, from the mainland to some kind of research laboratory. Oh, here's something. Looks like they were meant to be carrying a bunch of materials and subjects for biological experiments. Creepy. Well, that explains some of what we're seeing. Let's push forward. No, výborne. Dobre, prístupová karta. To si teda otvoríme. A čo máme teda tu? Kapitánov denník. No, paráda. To snaď veľa vysvetlí. Spring 5. Jar 5. Bežná doba 279. OK, začníme. Záznamy? Tuto je. Už sa to zapisuje.
Práve sme opustili prístav, naše zásoby a ďalšia dávka modrej algie do Giggle Corps z podzemného labaku 7. Všetko je v poriadku, máme nejakých nových rekrútov na túto cestu. Kat is dealing with... Kat, to je asi nejaký jej zástupca? Je raz otázka, či to je on alebo ona. Ona, pardon. Ona, to stará. Bude veľmi dobrou kapitánkou. Čo iné? Môžeme sa baviť o bežnom bohatstve a republika... počkaj, to je Commonwealth a republika budú čoskoro v nejakej vojne. Ohľadom umelej inteligencie, ktorá zničila celý svet, ale to je v poriadku. Vždy vás rešpektujú, no, Skynet ťa rešpektuje vždy, až ťa tak zabije, dobre. Nebola reálna vojna okolo 100 rokov. Takže to nepokazme. 9. jar 9. Začalo to toto ráno, neviem. Budem sa baviť s tebou, aby som si udržal rozum. Boli sme len pár kilometrov od labaku 7, keď sa to stalo. Pokazili sa zariadenia, zošaleli teda, a cítili sme nejaké silné údery na loď. Takže to prišlo na tie údery. OK, začala vojna. Čokoľvek sa stalo sa to rýchlo. Zistili sme, že to je antihmota a gravitonácké zbrania, alebo nejaký možnejšie nás napadli. Čokoľvek to znamená, zvýšila sa hladina oceánu a naša... Ocean floor rose a naša loď je na povrchu. OK. Ja akože na povrchu, hej, ako zvýšila sa tak hladina, že už sú ako keby na povrchu. Komunikácia je dole, je tam veľa interferencie, že môžu komunikovať. Čo to do pekla? Kto na toto nariadil? Toto je šialenstvo. Udočávam posádku motivovanú, ale je to ťažké urobiť, keď svet išiel do pekla. Koľko máme toho ešte? Okej. Dobre ľudia, nebudeme to čítať kompletne, môžete si to vždy zastaviť, tak urobíme iba rýchly rešerš. Žiadna komunikácia s veliteľstvom alebo labakom 7, nevieme, či to je vojna lokálna alebo globálna, Nejaký preživší. Išli sme, Kat zobrala čas posádky do najbližšieho mesta, či sa nekým nestretneme. V podstate sa všetci prihlásili dobrovoľne, ale zobrali iba 20. Urobili inventúru. Sedím tu celý deň a čakám nejaké informácie. OK. 15. Je to 5 dní, odkedy Kat odišla, žiadne slovo naspäť. Odišlo viacero posádky. Začalo to, no. Iba traja sme na lodi. Aspoň to hovorí počítač. Nevidel som nikoho pár dní. OK, nejaká správa ráno. Pohotovostný broadcast. Vysielanie 40 km ďaleko. Obávam sa, že iba smrť čaká vonku. Je tam temnota. Nastala tá kalamita. Neviem, čo robiť. Leto 3. Jediný som na lodi. Hľadal, či to je naozaj pravda. Má tu iba nejakú moju inteligenciu, nie sú múdre. Takže zostal naozaj sám. Keďže tu je jediný, má jedlo na 50 rokov. Ak sú ešte dobré, okej. Chcel by vidieť slnko. No to neuvidíme veľmi dlho. To až kým nepríde tá Peach, alebo ako sa volala tá bajná osoba. Je to smutné. Posledný deň roku, 28. zima. Mal by som niečo povedať. Bol som sám od leta. Jaj, to môže človeka takto odničiť. Nikto neprišiel do lode. Chcel už párkrát odísť z lode, ale nedokázal to urobiť. Lizine posledné slova ma vždy držali tu späť. Povedalo mi, aby som žil, kým nebudem starý, pre nás dvoch. Teraz mám celkom rutinu. Zozbudím sa o 7, mám kávu, ktorá nechutí skvelo, ale zvykol som si. Skontrolujem rastliny v hydroponii, zjem obed, pobavím sa s caretakerkou, čo je umelá inteligencia, čítam knihy, pozerám videá, cvičím, dám si večeru, čítam zase knihy, posielam rádiové správy, spím o 10. Niekedy to poruším, idem sa pozrieť von a pozerám sa iba do temnoty. Pavli mi povedal, že nie som nikto to robil, cítim sa taký... Tým sa taký tak divne, akože nám, akože necitlivo ohľadom celej uzanosti. Každopádne, časný nový rok! Ďalší rok nemôže byť horší.
9. jara. Haló? Stále toto funguje? O, dobre. Je to 10 rokov, odkedy svet išiel do pekla. Som celkom presvedčený, že to nebude lepšie. Je hlboká zima a vonku je doslova blizzard, akože fujavica. Všetko je veľmi, veľmi tmavé. Zase, že som jediný človek nažive. Prázdnota toho všetkého. Roky prešli ako nič. Neviem ani, čo som robil 10 rokov. Snažím sa byť zanepráznený, opravovať loď, udržovať umelé inteligencie. A išiel som aj chvíľku aj von, ale je veľmi ťažké udržať sľub mojej Lizy. Som tak osamelý. Leto prvého. Rok 300. Chcel som sa len skontrolovať. Čo som bol na pozrieť tejto miestnosti, bolo to 2-3 roky. Nemá ani zmysel sem chodiť, je to ako keby, nejde ani loď nikam, ale stále idem viac introspektívne do seba, preto ja sa stávam starým. Začal som spokojňovať niektoré moje rozhodnutia, prečo som si zvolil navigátorskú školu namiesto... Čo keby som si zvolil vesmierne navigovanie namiesto normálneho navigovania? Čo keby som zostal v Lizi, malom mestečku, aby som išiel za svojím kapitánskym snom? Čo keby som išiel s týmom Kat? Nikdy nebudem vedieť. Už som sa na to zvykol, emocionálna bolesť už nie je až taká častá. O, Pauli a ostatné, sa mi dali narodenú party, paráda. Okej. Okay. Opäť som sa, čo mal nejakú dievčenskú inteligenciu, ten čiky malý bagr. Na vážnejšiu notu... lodný počítač simuloval, že takéto počasie dostane vonku veľmi, veľmi dlho, možno aj niekoľko storočí. Viete, čo to znamená? Bude deň, kedy slnko zase zasvieti. Jeseň 6. rok 307. Takže 7 rokov od tejto správy. Zomieram. Viem to, pretože mám tento kašel, ale zhoršuje sa. Myslím, že toto bude posledný zápis do môjho denníka. Pauli to tiež vie, je príliš milý na to. OK. Bolo to počest s ním slúžiť. Bude mi chýbať. Myslím, že som konečne pochopil, čo chcela Liz odo mňa. Niekedy vám život hodí veci do ksichtu. Niekedy sú to gravitonové bomby, ale ak sa nevzdáte, vždy nájdete radosť a spokojnosť, po ktorej túžite. Musíte byť proste len trpezliví a nikdy neprestať hľadať. A ktokoľvek toto číta v budúcnosti, veľa šťastia a dúfam, že si užijete slnko. Lizy, už sa blížim. Viem, že si na mňa čakala pre tej bráne. Signing off, akože končím. Končím so správou. Akože vynikajúci lore, páči sa mi to, je to tak parádne ľudsky napísané. A predpokladám, že Kat zomrela, lebo neverím, že by nešla naspäť do kapitána. Aspoň taká moja domnienka. Ale uvidíme, no. Dobre, teraz čo môžeme robiť? Máme tu kartu, hej, ozaj. Ako je, pardon, ak niekoho nebaví to čítanie. Ja si myslím, že to čítanie je veľmi dôležité. OK. Lebo dalo by sa to len presvrčať, tak a takto sa aspoň prečítame a dozvieme sa niečo. OK. Takže hľadáme rebríky, aby sme mohli niečo vybudovať. Myslíte si, že nájdeme ozaj tú Pauli, tú umelú inteligenciu? Asi už nie, lebo sa niekto o nich nestaral. Alebo budeme vedieť, že to je Pauli, ale... Ó, ne. Budeme s ňou bojovať, ale nebude priateľská, že? Aha, to je z druhej strany zase. OK, nejaký Starby je tu. Výskumnému týmu. Ktokoľvek dáva čiernu látku na mikroskopy, pokračujte v dobrej robote. Doktor Rejkak to našiel zábavným. Paráda. OK, dúfam, že to tu nemusím. Aj takto. Magnézium or. No počkaj. To mení ako je celú situáciu. Magnézium or, to sme ešte nemali a to je na pár vecí, čo by sa im páčilo vybudovať.
Áááá. No počkaj, počkaj, to fakt mení situáciu, kde to je? Kde to je? Môj staviteľský úmysel a zmysel sa aktivoval. Magnézium. Pár vecí, ktoré potrebujeme urobiť. OK. Oh. Výskumnému týmu. Ktokoľvek zmutoval Choseho. Prosím, anonymne dajte protilátku do výskumného labaku, ako je to možné. O, alebo choďte za Reikejom, aby vás pokarhal. Potrebujeme krv na prežitie. Poslednú hodinu. Aj. Niekto sa fakt zabával. No, strašné. Typickí vedci, zabávajú sa takto. No zaj, vyskúšajme tú pušku poriadne. Ejda. Haľo? Au! Vidíš to, chlapíku? O, dobre. Strašná to výprava. Je to mrhanie nábojmi, ale no čo? OK, beriem späť, nie je to až také mrhanie nábojmi. A? Pripravíme sa na palbu. Tyjo, to je jediný pocit toto. Dobre, máme rebrík, vrátili sme sa na vyššie poschodie. Kompaktný motor sa vždy hodí. Hej, chlapiku! Uži si. Dobre, čo máme tu? Je aj takto! Aby sme sa dostali vyššie, chápem. Dobre, najprv nájdeme ďalší. Sand Pony? Čo je Sand Pony? Oh, našli sme nejaký obraz, paráda. OK, máme staircase. Máme nejakú skratku, aby sme sa vrátili do tej oblasti, kde bolo to magnézium. Hodila by sa nejaká skratka, no. OK, akože bude určite nejaký spôsob, ako získať magnézium, takže kašlime na to. To by som sa musel vrátiť úplne dookola. Aj. Dobre, radšej šetríme tie náboje. Výskumnému týmu. Ktokoľvek sa snažil vrátiť Pauli back na oficiálny software. Už nie je potreba. Doktor hovoril, že na to sa budeme musieť zvyknúť. Je celkom dôležitou súčasťou týmu, okej. Dobre, čaká nás teda boss fight nejako. Alebo nie je priamo boss fight, skôr sme bebe. Počkať. Magnézium. OK, Moonstone aj nejaký, to znie dobre. Diamantík, sem s ním. Dobre, máme muníciu, to je podstatné. Tyjo, samé diamanty. Sme pracháči, starostka Trudy. Au, asi viem, kde bude boss fight. Dobre. Tu sme teda boli, začneme teda tu. Dobre, šetríme asi radšej pušku. Prečo ma to prečo mi vôbec nie je divné, že tu je proste morský koník, ale na púšti, ale v poriadku. Dobre, junk pile. Dobre, akože iron wire, prečo nie? Ale dobre, ticho tam za stenou. Dúfam, že som prezrel... Ale dobre tam za stenou. Da vyťahnite búchačky, ideme sa o to postarať. Tieto zvuky sú strašné.
letter tu... Dobre, nejaká prístupová karta. Geekle Corp leták, prečo nie? Čo je toto? Akože niečo, čo mu... OK, tak sa na to pozrime. Začneme letákom. Aha. To sme čítali niečo, nie? Ale počkaj, nečítali sme to v takomto znení, to bola predtým tá zmluva. Naše hlavné cnosti. Zameriavame sa na zákazníka a veľký zisk. OK, jasné, jasné, musíme sa mať na zákazníka, musíme ich mať veľa, aby sme zarobili. Chápeme, vápeme. Byť dobrý nie je koniec. Etika sa musí posúvať bez živých... Aha. Živé subjekty a všetko, chápeme, chápeme. Nebuďte úplne zlí, pokiaľ preto nie je veľmi dobrý dôvod. Obetovali by ste jedno, aby ste zachránili piatich? A čo takto jedno na záchranu milióna? Moderná spoločnosť je plná komplexných etických otázok a Geekle Corp nebude tvrdiť, že má na to odpoveď. Poznám kód našich právnikov. Geekle Corp nemá žiadne stanovisko na to, čo je etické a táto pasáž je čisto hypotetická. To je dobré. Ale budeme konať v tom, čo budeme považovať za etické. Takže, čo je v modernom svete? Čo je moderný svet? Čo je zlo? Čo je niečo vyškrtnuté zlo? Čo je vyškrtnuté zlo? Čo je vyškrtnuté, ak... Čo ak vyškrtnuté je zlo, ale a potom vyškrtnuté bude morálne? Toto sú otázky, ktoré zahucujú naše spoločnosti cez celú históriu. To je takže nejaký veľký trakom. OK, ako je toto je dobre napísané, to sa mi páči. A ja stále nechcem čítať. OK. Wow! No dobre. Niečo sme našli a vôbec sa mi to nepáči. Dobre. Stačí. Biolabak, nejaká poznámka. Čo sme to tu safra našli? Test 1 bol ohromný úspech. IPSC mal pozitívnu reakciu a boli akceptovaní systémom subjektu 3A. Musíme pokúsiť modifikovať to in vitro. Žiadané výsledky ale musia sú možno dosiahnuteľné. Subjekt 5C odmietol pichnutie blastocystu. Takže sme zlyhali dať potrebné bunky. Subjekt 8F ale prijal MCPH1 a ukázal značný rozvoj v neurologickom fungovaní. Musíme ešte urobiť nasledujúce testy, aby sme skvantifikovali vývoj, ale predbežné pozorovanie sa ukazuje byť pozitívne. Momentálne čakáme na výsledky z podzemného labáku 7. Prosím, prosím vráťte sa z ich vzorkami. OK, niekto za tu hral na boha. Samozrejme, všetko bolo etické podľa ich mienky. Hey, is that... Oh, nie, to je Pauli. Goodness, it's the algae motherlode. All right. Now we just have to find a way in there. Ja myslím, že to je Pauli. Aha, cesta hore. Dobre. Tak ideme. Myslím, že cestu dovnútra máme veľmi rýchlo. A nemáme. Až prekvapujúco. Dobre, čo to tam bolo? Blasty. Paráda. Aha. Ale no tak. OK. Môžete okamžite prispieť vašim bojovaním. Ja sa neurazím, ak budete viesť túto operáciu. OK. No
O, veľký laser vzadu, ten hlavne ničte. Vyzerá to, že mám príliš veľkú obranu na toto. Nevadí. Čo zase výskumnému týmu? To prehodil kábely na biohazardný odpad a... Peanut butter na arašidové maslo. Prosím, nahláste to Reikeovi. Všetci naši členovia sú... alergickí na arašidové maslo, okej. Okay. Dobre. Otvoriť. Ó, nejaký nový nábytok, paráda. Okej. Okay. Á, minia sa munícia. Budeme musieť dorobiť. Hej, čo máme za skill point? Možno sa bude hodiť. Ó, okej. Okay. Šanca, že sa nám vrátim na boj, to sa mi páči. Uh-oh. Seems like we have to go down from here. Nemôžeme sa vrátiť, kápem. Najprv by som chcel vedieť, čo je tu. Pravdepodobne v tejto epizóde dokončíme túto výpravu, lebo prečo nie? Nejaký ďalší masterpiece, dobre. Tak ideme na to. Nejaký diamantík. Prečo idem všade ako prvý? Dobre. Čas uložiť, nehovor. Ó, to je kapitánsky mostík toto. Priateľské pripomenutie celému týmu. Sme v ponorke, čo znamená, že voda je vonku. Prosím, neotvárajte dvere, pretože sa vám to páči. Budete obvinení. Počkáte, to je loď? To nie? To je doslova, že ponorka? Okej. Okay. Aj. Tak ideme na to. Poďme na to. Pauli? Si to ty? Čítal som o tebe samé dobré veci, Pauli. Aw, look, it's a Starvy! Hope it doesn't mind if we walk away with a little... Protect the specimen! A je to ona! You gotta be kidding me! Be prepared! Hohohohohohoj! Hej! Dobre. Á! Kapem! Strieľa na ruky. Dobre. Myslím si, že bude vrhať nábojmi. Druhá fáza! Kapem! Čo to, safra? Čo to? Fuj! Nechaj si to! Au! Aha. Shutting it down. Rifle bullets. Parada. That was a close one. Is everyone all right? Seems the gas has dissipated. Perhaps it was expelled as a defense mechanism, meant to deter intruders. Wow.
Wow, just like a real squid. Sure. Well, no. But sure. Ale celkom to sedí. Aj. Look at all this algae growth. These machines and the liquid inside must be the key. Well, we can collect some parts to show Zeke. If it's helpful, he can come around and take a look. Let's salvage! Yay! Ja som hlavne šťastný, že môžem vyrábať náboje do pušky. Lebo kto by nechcel mať pušku? Cítim sa ako armádny vojak. OK, caretaker, dobrá práca. Tak čo máme spraviť? Jaj, tam, dobre, bežím. Úha, toto by bola dobrá základňa. Aha. Takáto nuda celkom? No dobre. Aha. While you two were chipping away, I found our exit. Come on. No výborne. Len to chce ďalšie magnézium. Ja by som chcel magnézium, veľa rudy potrebujem. Ja vidím len inovácie v mojej dielni. Aj. You went through a lot of trouble to get these materials. I appreciate your hard work. They do look interesting. I'll take them back to the farm and tinker around. You guys did good. I'll let you know if I get any results. Well done, builders. I think we can declare this mission a success. Asi hej. Kamo rescue team... Bo som to zase dostal. No počkaj, jasné, že to je oproti... Počkaj, oproti tomu to jasné, že to bude slabšie, lebo to je cielené na ochranu. Hej, ešte. Wow! Chlapiku. Prosím ťa, obleč sa. Nie je to veselé. No dobré, tak... To je asi na teraz všetko, čo? Okej. Aha. See ya. Dobre, čak čo budeme robiť, ľudia? Akože spravili sme výpravu, máme pušku, ktorú nám môže zavidieť aj Justice. Lebo ja ju nikomu nedám, ja si budem užívať s týmto. A inak máme všetko porobené, no. To ja som šťastný za to, že máme pušku. Čo si sa zasekla? Dobre. Akože jediná škoda, že som si nevedomil to magnézium. Mohli sme sa nazbierať totálne veľa. Dobre, vrátime sa ešte domov. Pozrieme sa, čo potrebujeme na výrobu munície na túto krásku, lebo... Charlie dostal chuť na to mať aspoň 1000 nábojov po kope. A hlavne popri tom mať aj svoj revolverik. Lebo keď to spravíme dobre... Jojoj, veselosti budú pokračovať len. A hlavne, že sme doma. Dobre, no. Tak uvidíme, čo ten Zeke vlastne vymyslí s tým. Predpokladám, že to nejako pomôže nám, aby sme nejako urobili rast všetkého, že? A ja sa mačkať. Magnézium, ukážte. Fajn, he, aha. Nemáme to magnézium. Som slepý, alebo som slepý? A tady. Magnézium or, okej. Okay. Aha. Okej, okay, tak... No dajte to tam. Ja budem mať toľko obrazov, že som celkom šťastný z tohto už. Nemám kam ich dať už. Dobre. Sem. Pekný hafanko. Okej, okay, nejaký cintorín. Vyzerá trošku ako sportie. Máme tu tie knižky, tie sú nám na nič. Dobre. Všetko sme si prečítali, všetko. Myslím, že sme si všetko prečítali. Máme dokonca aj nejakú novú relikviu. Dobre ľudia, tak ja toto trošku poupratujem. Nastavím všetko, čo máme a na budúce budeme pokračovať. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Ďakujem za krásnu podporu. Majte sa.